Jeden veriaci mi raz povedal, že mesiace november a december by najradšej vymazal z kalendára. Som sa opýtal, že prečo, povedal mi preto, lebo sú veľmi pochmúrne, vonku je tma, stále je hmla a je malo slnka. A práve v týchto mesiacoch aj my vstupujeme do obdobia Filipovky prípravy na sviatky narodenia Ježiša Krista. Toho, ktorý chce priniesť svetlo a chce byť svetlom v živote každého jedného z nás. Prajem všetkým nám, aby sme tento čas Filipovky týchto 40 dní prežili v radosti z pohľadu upretím na Ježiša Krista a na tú, ktorá nosí Ježiša Krista svojom lone Božiu Matku. Celý náš život je spojený s prípravou. Ak ničomu dávame veľkú vážnosť, o mnoho viac a zodpovednejšie sa k tomu pripravíme. Sviatok narodenia Ježiša Krista spojený s Filipovkou, teda očakávaním narodenia Ježiša Krista, je spojený práve s tým, že sa tešíme na to, že prichádza svetlo na túto zem. Prichádza niekto, kto náš život môže urobiť a chce urobiť úplne nový. Jeden zo svojich piesní spievam taký jeden refrén, volá sa to, že ešte sa to dá. Preto, drahý brat, drahá sestra, ti želám, aby si prežil tieto vianočné sviatky a prípravu na tieto vianočné sviatky spôsobom presne takým, že čakáš na niečo krásne, s kým sa to bude vždycky ešte dať čokoľvek zmeniť a nájsť v spojení s ním.